námeste svätého Michala v Hlohovci ožilo mikulášskou náladou a pre deti bol pripravený večer plný prekvapení. Po divadelnej scénke sa deti konečne dočkali Mikuláša so svojím sprievodom. Prešiel som celý svet, prešiel som kraje, kde bolo zima, kde bolo teplo, kde ľudia, deti nemali chleba, kde nemajú vody a tu majú všetko, všetko na čo si spomenú. Ja by som všetkým týmto hloveckým detičkám zaželal, aby boli zdravé, aby sa im splnili všetkých priania, aj tajné želania a aby mali z nich rodičia radosť. Mikuláš spolu s primátorom mesta Miroslavom Kolárom a podporou detí slavnostne rozsvietili vianočný stromček. 1, 2, 3. Videla som ohnostroj, stromček, Mikuláša aj mi dal sladkosť. Najviac sa mi páčil ten ohnostroj, preto, lebo to bolo farebné a každý rok, keď sem chodíme, tak sa mi to páči. Páčila sa mi scénka, kde boli škriatkovia, ktorí spali a medzi tým ich čerti zobrali darčeky, ale našťastie to dobre skončilo. Najviac sa mi páčil ten ohnostroj, ten stromšik a tá pesnička. Mikulášovi pomocníci škriatkovia mali plné ruky práce s rozdávaním sladkostí, ktoré sa ušli každému. Niektoré deti sa s Mikulášom aj na pamiatku vyfotili, ale boli i také, ktoré mu i zaspievali. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš, povedz nám Mikuláš, čo v tom vreci máš? Pre Hlohovskú televíziu Miroslava Hankoščáková.